Nie, obdivujem pána ministra, musím povedať. No, tváril. Tak ja prichádzam s takým zaujímavým súbojom, ešte pred sobotňajším Fortuna ligovým súbojom. Si to futbalisti Trenčína a Trnavy rozdali v Teleráňackej kuchyni. Chcete vedieť, ako to dopadlo? No, ja. Ešte raz pekný večer, vitajte pri športe. V sobotu sa na stanici Dajto môžete okrem španielskej La Ligy tešiť aj na atraktívny Fortuna ligový zápas medzi Trnavou a Trenčínom. O chutný predkrm, a to doslova, sa postaral mini súboj oboch táborov v dnešnom Teleráne. A pozor, takto futbalistov už často neuvidíte. Hokejisti Slovana Bratislava majú v KHL za sebou súboj, ktorý sa zmenil na nervy drásajúcu gólovú prestrelku. Víťazne z nej však nakoniec vyšiel domáci klub Baris Astana, ktorému Belasi podľahli 4-5 po predĺžení. V zápasoch NHL sa predstavila štvorica Slovákov, proti sebe nastúpil Charov Boston a Sekerov Edmontov. Mini súboj našich obrancov síce lepšie vyšiel kapitánovi Medveďov, no viac dôvodov na radosť mal Sekera. Real Madrid urobil školácku chybu a hrozí mu diskvalifikácia z kráľovského pohára. Proti Kadízu sa na ihrisku neoprávnene objavil ruský krídelník Denis Čerišev. Basketbalistkám Good Angels Košice sa po prehre s francúzskym Lille 55-60 po predĺžení vzdialila účasť vo vyraďovacej fáze Európskej ligy. Po tretej prehre za sebou figurujú s 8 bodmi až na 6. mieste A skupiny. Len 5 stotín delilo Richarda Nadia od bronzovej medaily na majstrovstvách Európy v krátkom bazéne v Izraeli. 22-ročný slovenský plavec finišoval na 400 metrov polohové preteky v národnom rekorde 4 minúty 4 sekundy a 73 stotín na skvelom 4. mieste. City Downhill World Series 2015 je už minulosťou a nás teší, že na svete neexistuje lepší mestský zjazdár ako Filip Polc, ktorý obhájil minuloročné prvenstvo. No a dnes pre vás máme dvoch výborných frajerov. Prvým z nich je šikovný kanadský študent Andrew Boris, ktorý s golfovými palicami a loptičkou dokáže veľké veci. Tak, no a s loptou dokážu čarovať aj niektorí futbalisti a jedným z nich je náš druhý frajer Jesus Corona z FC Porto. Búrlivé víno a farma vás na Markíze čakajú dnes večer. Majte sa fajn, my sa na vás tešíme aj zajtra. Dovidenia.